Ты кокос, как сам со слякал того масса. Нет там никого. У тебя это что за проблема? Говорили мне не жрать эту дрянь. Две, держи ушки на макушке. Я сумьяки! Я сумьяки, коко! Ты кокос! Йой, боже! Že ja nervy dostanem, kapíte, že ja sa dvakrát netrafím mu z boku do ksichtu? Táto už čo mám za aim? Máš ho tam moto. Under heaven boost. Holy shit, what the fuck is stream? Pushing, pushing short, pushing short. Ten bullets. What the fuck is this? Dobre. Figa, prišne dal. Nič. Hráme s nemým. Nothing B, nef. One B. Flash mid. Aha. Smoke mid. Volkovanie takto na B, to som nikdy, ľudia, normálne, že videl som viacej teórií o veľkom tresku, ako volkovať so schodou na B. To na kerú riť sa volkujú schody. Však tam není počuť na short, není tam počuť nijak a on to volkuje. Ježmária. Čau, ale idem aj jebnúť, mal som 28 fragov a prejebal som 16-14 kvôli tomu, že mi jebol do smoku hečko, keď som defoval. Čaradko, idem aj jebnúť. Mal som 28 fragov a prejebal som kvôli tomu, že mi jebol BAM! Jedna veta! Aťa, piči. Easy. Inak čau. Uóóó. Ojojoj. Sorry, ma bolí zub. Tato, čo je? Čo som zjedol a lobal, ty koľko som kúsal? Ten teraz dostane jak na piču, pozri. Kdyby ti niekto nabídl ísť do týmu Extatus Esub a prijal by si nabídku, nechce sa mi to opakovať. Rado, ja to som čítal. Rado, a čo tam chceš ešte raz na tom banneri? Facebook? Jaký mám fanpage? Jaký mám fanpage? Chcem. Potom Instagram. A môže byť aj YouTube. Abo Twitter. Twitter by bolo lepšie. Nemám Twitter, jem na to. Jeme hrať. Če? Param, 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 param. Dobre, zabil som jeho kolegu. Zuzadu ho ma zabije. Pôjdeš The Sims? Dneska nie. I am. Yes. Som kurva, ale som hnusný. Som hnusná svinia. Jeden obyčajný cringe retard z Košíc najegovaný. Počkaj, môžeš. Dobre, počkaj ešte chvíľku, môžeš ešte raz, poď. Dobre, počkaj chvíľku, môžeš teraz, poď, poď teraz, teraz poď. Už poď, už ale poď. No tak, dobre. Obidva sú mŕtvi? To bolo jaké easy. Ja nie, on nie. Čau. I'm planting for everywhere. Main, main.
Main? Yeah, A main, coming from behind. Rado je gej, tak sa smej. CT, CT. Boha, chcem si to splniť tu na body a... Rockstar Steez! Nedá sa. Obešaný zlatom, je. Ty kokos, to koho ja mám v týme? Šéfov najväčších. Akože, je mi tak trochu dopolka. Ani ja neviem, koho mám v týme 0 tu, že? Ja dneska... Ja mám 21 rokov. A ja... Ja sa takedy cítim na 12, priznávam. Ale... Jo? A že tak cítim celý mokre. Život. No, ale ty si celý život máš toľko. Ježi. Nebol. Bokne? Na default. Jungle. Nežije. Takže si ho vyšiel. Rado, ty máš strašnú flow. Inak. Rado, jak je dole? Ale smejte sa mu. Ako dementi. Poďte. A ten tuhý pojebaný ma furt trafí. Ja nemôžem hrešiť, lebo ona príde, že čo hreším. Dvaja Ačko, dvaja Ačko. Majú eko. No a čo? Bežte, bežte. Tá, lebo mám nervy. Vedem bombu a idem asi na to Bčko. Poď. Poď, poď, si tu vítaný. Ok, len tá bomba je ďaleko, jak v piči. Počkaj. Áno. Toxic. Ja. Ja, ty a mandolína. No poď Ačko, či poď Bčko. Čaká, ale tá bomba bola pri Ačku v rampe. Bežím. Tiško, už by našiel. Ticho, buredy, boha! Našiel ťa. 21. Našiel ťa, Rado. Tiško, nechod na B, nechod na B. Čakám, kým ho zabiješ. Počkaj! Poď sem, ty kunda. Pentom ti našiel, hej? Bude som hodil. To čo je, mne dneska nič nevykázal. Dom, myslím. Alebo šot. No dobre, tam bude kuchyňa. Dom. Padu. Teraz. Ajajaj. Ty chuju bobž. Počakám, keď vybehne von. Dávno nie. On už vybehol, toto som ma nepočul. Je tam jeden iba, to je fake. Hej, to si myslím. No, tá aspoň. To je Ačko, že? Nevidím HPčko, lebo... A že som tam bol pred chvíľou ešte. Ideš Rado, poď. Ešte. Ticho, bojím sa. V konektore je akože tuhý. Napravo v konektore. Jaj. Prado, možno niekedy ho dáš. Čo si ty? Počkaj, si podľa. Jedno HP. Ja 3, dokopy to je 4, quick mac. To dáte, máte to enemy. To je viacej ako traja enemy, no? Ide short. Nie, tam ide bol. Vybuchneš. Nevybuchnem. Bo trošku. Nedupo, veľa teba. Čo? Kde je, čo je, odkiaľ pribehli títo tu dvaja? Nechápem ani ja akože, ale počul sa mi tam dupať. Rado. Bojím sa tu si ho, haha, Katka, ja mám neskutočný strach. Ja som myslel, že ja budem ten, ktorý ho budem šikanovať. Čo na mene na lance musíte držať, inak mám nervy. Ďakujem, čo je krásne. Ne, no ty. Kozi, až som si v strese kúpil bizona. Nechápem. Čo ti? Ja si nervy mám. Ja si ťa mám presne predstaviť tu si, aký ty si. Hej. Žiadne, on je úplne kľudný. Ja sa bojím, že sa aj napiču. Tak len pozera okolo po ľuďoch a si hovorí, že čo komu povedal zle na online. Ja už nikdy nebudú toxic, akože dostávam zase na piču ako baru. Si dostal v bare na piču. Hej. Minus pompička. Čo, mamka za tebou dobehla, že čo ty tak dlho robíš vo... Rado, flashuje mi. Ja sa tá zve, kámoši. Ano, by si zavrel oči na chvíľu. Kámoši. Ďakej, jo. Dík za, dík za foto. Ten je ochránili. Ešte mor, alebo už mám. Pekne som do toho domov. Díky, díky moc. Ty si detko. Trénoval som celých 8000 hodín. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the Uzi and show up, man, them the shot toss.